snúbenci Miška, Martin. Kontrolná otázka hneď na začiatok. Máte stres? To je dobré. Prvá otázka splnená. Martin, si istý, že to je ona? Že keď sa tam obliadaš, vieš, kopec dievčat, ďalších, ktoré možno nejednu slzu dneska pustili, Martin odchádza. Myslíš, že to je ona? Miška, myslíš, že to je ten pravý, ten muž tvojho srdca? Lebo ak by náhodou nie, ešte počas tejto kázne stále si to môžete rozmýšľať. Už nerozmýšľajte. Krok ku kroku, vždy bok po boku, stále budem tu, aj keď stratíš vieru. Sľúbili sme si, že od dnes navždy, v dobrom aj v zlom, v šťastí, v nešťastí, snívať toľkokrát, veď mať druhého rád je to najkrajšie, čo sa môže stať. Až na koniec sveta prídem, ak sa dá, odteraz už stále len ty a ja. Martin, ty asi rozumieš, že Miška sa dnes obudí každé ráno oblečená v svobodných šatách a s dokonalým make-upom a s krásnym hlasom. A naopak, Miška, ty asi tiež vie, že Martin nebude vždy taký fešák ako dnešný, nie? Daj Bože, muži nestarnú, zrejú. Tak chvála Pánu Bohu. Ale prídu niektoré dni, ktoré sú ťažké. Keď už príde zo pár vrások a pár šedých vlasov, viem, že pre mňa ostaneš taký ako v tento deň. Lebo v zdraví, v chorobe, aj v kráse a v starobe, v tomto živote patríme k sebe. A preto snívaj toľkokrát, veď mať druhého rád je to najkrajšie, čo sa môže stať. Pretože mnoho vecí sa v našom živote zmení. Ono krása pominie. Na žene je najdôležitejšie to, že či vie dobre variť. To je veľmi dôležité. Prečo? Lebo aj krása pominie, aj majetok pominie, aj sa pomíňa to alebo to, ale rezeň vždy zostáva rezňom. Rovnaký. Že to je na tej žene dôležité. Nie, ja len žartujem. Naozaj vám toto v dnešný deň prajem, aby aj keby ste si možno nič neodniesli z dnešného Božieho slova alebo z dnešnej kázne, stačia vám tie dve najdôležitejšie veci, ktoré budete niesť. Kríž a obrúčka. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Oh, shall I stay? Would it be a sin? Oh, if I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so
Pán Boh pomáha vo vašom manželstve. Ste si ešte stále istí. Teším sa. Nech vám Pán Boh dá veľa milosti. Užite si to za malú chvíľu. Pán Boh spraví z dvoch srdc len a len jedno. Dneska naozaj nech tak vychádzate odtiaľto len on, ona a Boh. Návod na dokonalé manželstvo, aby ste sa milovali tak, ako som ja miloval vás. Amen. Ja, Martin, beriem si teba, Michala, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Michaela, beriem si teba, Martin, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Miška, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Martin, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. We've only been dating for a year, but I'm gonna take a risk and sound a little weird. I want the picket fences and an arch around the entrance, 2 IKEA twin beds for the kids. It's normal to be a little scared, but I wanna bend the rules and play some truth or dare. So ask me any question, I don't really care. The only thing I care about is if you'll meet me there. And I wanna take your name, and I know you want the same. When you hold me, I see the end of a movie. Everyone thinks that we're crazy, and maybe we are. I hate the middle, let's skip to the part when you kiss me. Surrounded by friends and our family. No, we're too young to get married. We knew from the start. I'm sick of waiting, so can we just skip to that part? The only way this is gonna hurt is if we got old and you were the one to go first. So I'm wishing on 11s that we both meet up in heaven and fall in love again just like the first time. And I know it all sounds lame, but I know you feel the same. When you hold me, I see the end of a movie. Everyone thinks that we're crazy, and maybe we are. I hate the middle, let's skip to the part when you kiss me. Surrounded by friends and our family. No, we're too young to get married. We knew from the start. I'm sick of waiting, so can we just skip to that part? When I met you, I told my friends that I'd date you. No one believed it would come true, but look where we are. We're on our way. I know one day we'll get to that part.